posledné 2 dni v Iráne. To si treba užiť. Už nikdy nebudem takýto milionár. 1, 2, 3, 4. Môžem si dovoliť, čo chcem. 3 zmrzliny poprosím. 3 zmrzliny. Wow. Dám mu milión. Milión. Milión to je nič. Pre mňa to je nič. Momentálne v Iráne. Ďakujem, ďakujem. No a ešte mám 300 000 späť.